Milí priatelia, tak na našom adventnom venci už svietia 4 sviečky a to znamená, že tá doba očakávania sa blíži. No a ja vám chcem dnes povedať o tom, čo som si uvedomila ja včera večer. Čítala som si veršik v Lukášovi, kde je napísané v 2. kapitole a boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo. A hľa, anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou veľkou. Keď som si čítala tento text, tak najprv mi tam vyskočilo slovíčko báli sa. Ešte som nevidela, čo tam je napísané, ale ako prvé som uvidela báli sa. A ja som si vtedy tak povedala, že čoho sa možno, že počas týchto dní bojím ja. Keď pozerám na ostatných ľudí a rozprávajú už o tom, čo napiekli a čo urobili, čo už majú pripravené, tak niekedy do mňa prichádza strach a hovorím si, veď ja to teraz ešte vôbec nestíham, to prvé, čo sme napiekli, to sme už aj zjedli, nemáme tu teraz žiadne koláčiky, ktoré by som ukázala, že toto sme napiekli. Alebo sa možno bojíme, že aké darčeky dostanú tí naši blízky, že či sa potešia, či to bude dobre. Alebo sa bojíme toho, čo korona pôsobí medzi nami, ako to bude vyzerať, či sa stretneme s blízkymi, keď sa stretneme s blízkymi, či je to bezpečné. A strach je v mnohých oblastiach a môže byť v mnohých oblastiach našho života. Ale Vianoce hovoria o tom, že prichádza posol z neba, prichádza anjel a prelamuje sa akoby z takého niečoho svätého, dokonalého, dobrého, prichádza medzi nás a hovorí, nebojte sa. A my si predstavíme tú scénu s pastiermi, možno, že niečo ako také dokonalé, také idylické, že oni si tam oddychujú a už vlastne ovečky zaspávajú. Ale čo keď to tak vôbec nie je? Čo keď medzi tých pastierov vtrhol nejaký vlk alebo nejaký lev a chcel tam narobiť šarapatu a oni museli dávať pozor, aby všetko dopadlo dobre? A tak aj do týchto situácií je Boh ten, ktorý hovorí, že nebojte sa, lebo niečo dôležité sa pripravuje. Niečo dôležité sa deje. A tak vám poviem, čo sa dialo u mňa včera večer. Predtým mi rozprávali kamaráti o tom všetkom, že ukázali mi, pozri, čo sme už všetko napiekli. Druhí hovorili, ako si oddychli. Tretí, ako sa pripravujú, aké majú darčeky. A ja som prišla sem hore po všetkom večer a tu na obývačke bol ruch a neporiadok a na stole ešte nebolo napečené. A som bola úplne z toho taká hotová a bola som nervózna a už som mala také zlé reakcie na deti. A tak mi manžel povedal, že Lánoška, chod sa trošku prejsť vonku. A ja som najprv bola, že prečo mi hovorí, že sa mám ísť prejsť vonku, ale počula som to, lebo naozaj som veľmi potrebovala trošku si vydýchnuť z celého dňa, čo sa všetko vlastne dialo. A tak som išla vonku a rozprávala som Pánu Bohu, že Pane Bože, toto nie je fér a toto sa mi nepáči a toto nevládzem a predstavovala by som si, že takto to teraz bude vyzerať a toto sa všetko deje. A tak som rozprávala a potom som tak zastala a povedala som, ale možno, že sa v tom všetkom mýlim. A možno, že len ja som sa napriamila na niečo, na čo som sa vôbec nemala napriamiť. A som mimo tej cesty, ktorou si ty a preto vlastne nepočujem ten tvoj hlas, ktorý ma volá. A zabudám na to, že ja nepotrebujem veľa vecí, aby som bola spokojná. Nepotrebujem mať perfektnú domácnosť, perfektné jedlo, perfektné darčeky, perfektné stretnutia. Ale jediné, čo potrebujeme je mať teba. A práve to sa deje aj pri pastieroch. Pastieri sú tí, ktorí hovoria, tak nebuďme už tu. Či sme to mali naozaj idylické tam hore na tých kopcoch, alebo sa akurát niečo dialo. Anjel hovorí niečo dôležité, prichádza, nebojte sa. V Betleheme prichádza ten, ktorý je vašou záchranou, ktorý vám dáva všetko, čo potrebujete, ktorý vás naplní všetkým, čo potrebujete. A tak títo pastieri utekajú, poponáhľali sa do Betlehema, aby videli, čo sa stalo a čo im oznámil Pán. A keď to počujú všetci ľudia, ako tí pastieri rozprávajú o tom, čo videli, tak Mária si zachovala to všetko vo svojom srdci a premyšľala o tom. A potom sa pastieri vrátili, oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. A ja som si povedala, že potom to túžim.
že ja nechcem robiť veľa vecí, aby som možno si myslela, že budem spokojná. Lebo tá spokojnosť je veľakrát aj živnou pôdou pre nášho nepriateľa. A on nám povie, toto treba, toto, aby si bol spokojný a toto musí výjsť, aby si bol spokojný a takýto musíš sa zmeniť, aby to všetko bolo spokojné, aby rodina bola v pohode, aby všetko bolo v pohode. A pritom Pán Ježiš je ten, ktorý prichádza a hovorí, ja som všetko, čo potrebuješ. Ja som všetko, čo potrebuješ a ja ti to dávam. A toto počujú pastieri a utekajú k tomuto Bohu. Toto počujú mudrci od východu, ktorí idú ďaleké, ďaleké kilometre, aby prišli k tomuto kráľovi. Jediný, kto to v tejto dobe nepočuje, je Herodes. Je kráľ, ktorý je zamestnaný len sebou a myslí si, že má svoju spokojnosť a má všetko, čo potrebuje a pritom sa úplne míňa cieľa. Ja som si uvedomila, že cesta nepríde ku mne, ale ja musím prísť k ceste. A preto bolo veľmi dobré to, že som včera večer išla von, lebo som akoby z toho trnia nešla ďalej. Lebo keď idem ďalej trním, len sa zraňujem. A ja som nepokračovala v tej ceste trním ešte ďalej od tej hlavnej cesty. Ale mohla som sa vrátiť naspäť k tomu, ktorý hovorí, že ja som cesta, pravda i život. A potom napriek tomu, že veľa vecí, ktoré som si predtým myslela, budem spokojná, ak toto bude fungovať a nefunguje to, nič z toho sa nezmenilo. Ale ja som domov odchádzala s tým, že som stretla toho spasiteľa, že som sa vrátila oslavujúc a chváliac Boha za všetko, čo on robí v mojom živote. A tak môžeme urobiť dneska jednu vec. Takto si chytme ruku a povedzme si, toto všetko ma presvieča o tom, že keď toto spravím, tak budem spokojný a budem na tej pravej ceste a budem sa tešiť, budem menený. Ale možno sa mýlim. A tak ti to, Pane, dávam. Dávam ti všetko, čo je vo mne, čo je v mojom okolí. To všetko dávam do tvojich rúk. Nech sme tí, ktorí prichádzajú na tú pravú cestu a spoznávajú, že on je dobrý k nám a on dáva všetko, naozaj všetko, čo potrebujeme. Príde čas na koláčiky, príde čas na stretnutia, príde čas na veľa vecí, ale nechceme si nechať ukradnúť to najvzácnejšie, čo máme, ten čas s ním. Tak prežite ešte pekný záver adventu.